medzi Hrivíkom a Haudumom otvára tento duel. Pánikovo nastrelenie zastavil Starkbaum. Okay. Ťažko na Chromiaka, ten Kelemenový. Pekná prihrávka, po ktorej otvárame skóre. Oliver Okuliar v 58. či 6. sekunde, podľa toho, či veríme časomeru v televíznej grafike alebo tu na štadióne. Je to v princípe jedno pre Olivera Okuliara potvrdenie tej vynikajúcej fazóny, ktorú si preniesol z českého play-off aj do reprezentačného týmu. Skvelá práca našich tým, že Rakúšania sa nechali vytiahnuť k mantinelu, tam to veľmi dobre zvládol Chromiak, dokázal cez Kelemena tú hru preniesť. Akcia, ale aj ten stupeň improvizácie je dôležité, ako tým dokáže zareagovať na niečo nečakané, ale teraz vyrovnávajúci zásah Hubera. Tak to sa Rakúšanom podarilo veľmi rýchlo. Vyhraté boli v útočnom pásme, okamžitá strela, Škorvánek bezmocný. Tá strela bola tečovaná, pozrieme sa, že ako a od koho, aj keď je to vo finále úplne jedno. Každopádne ďalšia z činností, ktorú budeme pozorne sledovať aj na majstrovstvá sveta, a to štandardná situácia, boli v našom pásme, nemôžeme ho takto ľahko prehrať, čisto prehrať. Bol to Marco Rossi, ktorý to boli takýmto spôsobom dokázal vyhrať. Pána prihrávka, Nisner na ňu nereagoval. Rakúsko je vo vedení po strele od modrej čiary od Dominika Heinricha, produktívneho obrancu majstrovského Salzburgu. Čistý priestrel to bol, myslím. Bolo tam veľmi veľa hráčov pred Stanislavom Škorvánkom, ale pôvod vznikol práve pri tom vyhodení, nevyhodení Alexa Tamášiho. Tým sme sa dostali pod rakúsky tlak, Rakúšania sa tempo posúvali po obvode celej tretiny. Aj keď sme v tom predbrankovom priestore pri jednej križnej prihrávke pracovali dobre hokejkami, tak vždy to je riziko, keď sme stiahnutí hlbšie, že tá strela môže prísť aj z takejto vzdialenosti. Dobrá práca Mudráka, ktorý ale puk nevyhodil, Rakúšania, ale robia chybu, ktorú využívame a môžeme ísť dopredu. Gól! Vyrovnané gólom v oslabení. Andrej Kudrna unikol, využil to nedorozumenie, ale nepovieme, že len využil nedorozumenie, ale išiel tomu oproti svojou aktívnou prácou na úrovni modrej čiary. A začalo to celé prejdiť Davidovi Mudrákovi, ktorý prečítal tú prihrávku pred brankoviskom, posielal puk po mantineli, tam si Rakúšania nerozumeli a preto to Andrej Kudrna dokázal prečítať. Číhal na ten puk, jednoduché, efektívne zakončenie jazdy na lapačku 2-2. 15. gól Andreja Kudrnu v 63. reprezentačnom zápase. Tamáši posúva Gernátovi, ktorému sa ukazuje Kelemen. Kelemenová príležitosť a druhý gól v oslabení. Vedieme 3-2. Pri hre 5-5 sme ešte neskorovali, ale to nám až tak neprekáža. Ale neviem, dokedy chceme pokúšať tú šťastenú v oslabení. Každopádne aj teraz to chlapci veľmi dobre zahrali. Keďže Rakúšania to nevyriešili dobre pri našej modrej čiare. No tam nám pomohlo trošku, že Alex Tamáši tesne predtým stratil hokejku, vyšiel z toho tváru, ale puk sa k nemu odrazil a následne mohol vysunúť Gernáta, no a ten si už potom s tou prihrávkou na Kelemena poradil majstrovsky. Veľmi skúsené si počkal na ten moment, kedy tú prihrávku poslať. Zakončiť. Reinbacher preniesol na Cvergera. Opäť Reinbacher od modrej čiary. Voľný Haudum vyrovnáva na 3-3. Štrnásť minút, 12 sekúnd a 6 gólov. Tak pre divákov asi fajn, ale nemyslím si, že toto chceme vidieť tesne pred majstrovstvami sveta. Túto rozhrávanú tretinu. A najmä už tých pár sekúnd, ktoré ostávali do toho, aby sme udržali oslabovku. Už sme udržať mali. A táto strela z kruhu
prvé na odlaváka. Nie je v ideálnej línii streleckej, aby sme dokázali zblokovať tú strelu. Svetový šampionát. Ale samozrejme prípadný návrat do zápasu by veľa napovedal. Príležitosť pre Rakúšanov, ktorí sa presadili po 75 sekundách hry. V druhej tretine vyhrávajú 4-3. Neporiadok v našej defenzíve potrestal Benjamin Nisner. Neporiadok a nedôraz, pretože ten puk tam bol a my sme ho nedokázali z predbrankového priestoru dostať preč. Táto prihrávka bola na voľného hráča a tam Michal Ivan, ktorý nedokázal skôr zareagovať proti tej dorážke. A ten puk sa síce odrazil od škorvankového betónu priamo na hruď si ho. Zil sa Grainbacherovi. Berger predložil prihrávku a toto bola exibičná kombinácia zakončená Rossim, ktorému predprázdnu bránku naservíroval Mario Huber. 5-3 vyhrávajú Rakúšania a toto je demontáž našej defenzívy v priamom prenose. Toto rozhodne nepripomína ten tým, ktorý ukazoval zaujímavé záblesky v tých doterajších šiestich dueloch. Príliš pasívni sme potom, ako Rakúšania pošli do nášho pásma. Veľa priestoru, zlé rozobratie hráčov. Aj sme striedali, treba to povedať. Tam sme veľa energie minuli pri napadaní, ale to striedanie... A opäť Kudrna išiel dôrazne proti rakúskému hráčovi, tentoraz proti Lukasovi Haudumovi. Cverger neprestrčil puk na druhý pokus, áno. Hlava aj musel odolávať a napokon neodolal. Haudumov, druhý gól v zápase, druhý v presilovke. Prehrávame 3-6 s Rakúskom. Opakujúci sa scenár pred brankovom priestore, malo dôrazný, prehratý súboj. Aj keď sme mali možno šancu ísť do breaku, nemôžeme hrať na breaky v našom oslabení. Ten puk musí ísť za ich brankovú čiaru vystriedať. A toto je to, čo som spomínal. Ten dôraz, nedôraz, na dvakrát, ťažko sa to aj komentuje. ...vielali nášmu týmu. Zatiaľ sa v doterajšej histórii vzájomných zápasov dostali len na 4 zásahy. V dvoch prípadoch, z toho raz sme zápas dokonca vyhrali my 6-4. No a jeden sme prehrali s Rakúskom 3-4 v domácom prostredí pred 20 rokmi. Teraz v domácom prostredí Rakúšania víťazia 6-3.